Čaute ľudia, tu Duga, vítajte pri Let's Play na League of Legends po 100 rokoch, ktorý to nebol a to, čo mám za tým. Všetko Poliaci, Minecraft fakt pl, Ježišek 1 pl, Housepl, ty v... Gogoman pl, Vedri, ty vole. Všetko Poliaci, no toto bude hra jak hajzl. No dobre, ja to skúsim. Prečo som to hral? No ideme reportať, to sa fakt nedá toto. To bude také faily, dobre, takže 14.8. Plzeň. Kultúrny dom peklo. Dáme si za čo napríklad. Čo tam mohlo byť ešte také, čo sa mi tam neľúbilo na tej gre. Workshop, ako sa stať let's playerom. Dáme do zatvorky prednáška, nech to pochopia. 16.8. bude ďalší report Hradec Králové. Kongresom je centrum Aldis. Môžeme si dať za čo? Môžeme si dať za... Živé hranie na Majnuj, to fakt ne, to sa reportuje jak oči. 17.8. Brno kultúrny centrum Semilaso, môžeme si dať za čo? Talk show pána Hauze, to bolo to fakt reportuhodné. 19.8. Ostrava, Sereza sportovní hala Přívoz. Teraz jak sa dáva hro na slovenskej klávesnici. Tak, to si môžeme dať za čo? Improvizácia let's playerov, no improvizácia fakt v rankede je najlepšia vec, že? 21.8. Košice, športová hala Kaso Sport, tam môžeme dať čo napríklad? Tam môžeme dať takzvaný kraftomat, interaktívne video, to stačí. 23.8. Banská Bystrica, športová hala Dukla na Štiavničkách. To si dáme za čo napríklad? Dáme si to s autogramiádou a následným fotením s let's playermi. No toto jak môžu počas hry urobiť? To sa fakt nedá. No posledný report to dáme 24. až 25.8. dáme Bratislava Ekonomická univerzita. A to môžeme dať za čo? Môžeme to dať napríklad... Rôzne súťažné hry a možnosť pokesať si s let's playermi. Jak môže niekto kecať počas rankedy? Toto fakt nechápe. Dobre, pošleme to Riotu, dúfam, že im dajú aspoň banánu na 3 dní, tyvo, lebo fakt toto sa fakt nedalo. Gra jak hajzl. Čaute ľudia, to je Duke, toto je potom to video, ktoré ste videli, toto je také vysvetlenie pre tých, čo nehrávate LOLko, asi vám to neprišlo moc vtipné. Ide o to, že sa koná akcia Let's Play Tour, na ktorú vás pozývam aj ja, na ktorý teda budem účinkujúci, no to je jedno, to je GG. A ide o to, že táto akcia od 14.8. do 25.8. v nasledujúcich mestách ako Plzeň, Hradec Králové, Brno, Ostrava, Košice, Banská Bystrica, Bratislava. V Bratislave to končí a bude to tam, na rozdiel od ostatných miest, to tam bude 2 dní. V dátu, ktoré som spomenul predom, alebo ich máte ešte niekde tu. Po obrazovke vám budú behať linky na stránky LP Turné, Facebookovú stránku LP Turné. A tam na tej stránke alebo na ticket portáli si môžete zakúpiť či už normálny lístok na všetky lokácie alebo na jednu, na ktorú chcete ísť, alebo VIP lístok, ktorý vám zaručí nejaké tie výhody, či už ako rezervované miesto na sedenie počas prednášok alebo niečo na ten štýl. Takže to bude veľmi GG, dúfam, že sa vám video ľúbilo, dúfam, že sa tam uvidíme. Ak som niečo zabudol, máte to všetko v popise, na stránkach, kľudne si to pozrite. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute! Get down!